ďakujem pekne všetkým ľuďom, ktorí prispeli svojou troškou pre realizáciu tohto programu, ktorý mohol byť v tomto kostole. Touto cestou by sme chceli poďakovať aj pánovi farárovi a farskému úradu. Samozrejme aj chlapcom a dievčatám zo združenia Vila Felix. A čo by som povedal, no my sme šťastní, že máme také deti, aké máme, že chcú ešte ten folklór stále robiť, že nás podporujú rodičia, že nás podporujú priatelia, obec. Takže je to, myslím si, vec, ktorá je do budúcna veľmi dôležitá a myslím si, že tí deti si napriek tomu, že teraz je taká rýchla, moderná doba, odnášajú to, čo je naše slovenské. Folklór je niečo, čo máme v sebe zakodované, len to treba nájsť, objaviť, rozvíjať a myslím si, že za tie 3,5 roka, čo sme tu, tak myslím si, že už deti prišli na to, čo ich baví, čo chcú robiť do budúcna a už len teraz pracovať, zdokonalovať sa a potom ešte samozrejme účinkovať a podávať to ľuďom, ktorí sa na to chcú prísť pozrieť a myslím si, že v tomto regióne bude ešte príležitosť sa predstaviť. Máme zhruba 35 detí a tým, že teda sme oslovili aj niektoré okolité obce, tak už začínajú prichádzať z iných obcí. Priznám sa, že už chodia aj z Nitry, tak no je to taká robota, musíme sa najprv prezentovať, ukázať a potom myslím si, že tí rodičia, keď vidia ten progres, aj to, že to má svoju myšlienku a možno svoju kvalitu, takže aj tie deti, ktoré k nám idú, tak rastú nielen muzikánsky a folklórne, ale aj teda osobnostne a emočne a myslím si, že ten kolektívny duch ich formuje k tomu, že teda musia byť zodpovední, musia byť priateľskí a teda keď robíme spoločné dielo, tak to je záväzok a to myslím si, že sa nám darí u tých detí vypestovať, že teda chcú prísť, chcú byť kamaráti a nenechajú sa jeden druhého v štychu, takže to je také vzácne. Samozrejme, že je to aj s podporou obce, pretože inak by to bohužiaľ nebolo možné. Naša iniciatíva vznikla pred istým časom na základe toho, že sme chceli združiť deti, chceli sme združiť rodičov a v podstate nejakým spôsobom ten kolektív aj stmeliť zároveň. No a čo je pre nás mimoriadne podstatné je to, že tie deti samotné chcú. Vidíme to doma, sám mám v podstate v tomto súbore 2 detičky, ktoré sa tomu venujú, napredujú a to je pre tieto deti mimoriadne dôležité. Máme veľa plánov do budúcna, chceme organizovať už v podstate v budúcom roku taký väčší folklórny festival, mal by to byť v júni, takže ja si osobne myslím, že s pomocou jednak rodičov, s pomocou ale aj samotnej obce a samozrejme, že umeleckým vedúcim Milošom Lobáňom vieme dosiahnuť mimoriadne skvelé výsledky a tak ten súbor rozšíriť. Takže naša organizácia Felix Villa je otvorená a v podstate tešíme sa aj na nových členov a budeme veľmi radi teda, ak sa ten súbor kolektív aj tých rodičov bude len rozširovať. Ďakujem pekne.